하나. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bolo život a život bol svetlom ľudí a svetlo v tmách svieti a tmy ho neprijali. Práve svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi, tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami a my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca, jednorodený syn plný milosti a pravdy. Počuli sme slovo Pánovo. Sláva Tebe, Kriste. Milé deti, chlapci, ministranti, drahí bratia a sestry. Na úvod také povzbudenie. Cítime to tak všetci, že chvala Bohu, môžeme byť pri Pánovom oltári, môžeme sa stretávať pri slávení Eucharistie a pri tých skrátených sviatkoch vianočných, lebo vianočné sviatky sú najkratším, ale aj najkrajším liturgickým obdobím. Samozrejme, že aj Veľká noc má svoje veľké čaro, to mysterium smrti a zmŕtvychvstania. Ale vianočné sviatky, keď sú tak skrátené, zároveň sú niektoré slávenia tak spojené, zlievajú sa v niekoľko dní za sebou. A potom človek je taký, má takú únavu aj telesnú a možno aj taká vyčerpanosť. A tak by sme chceli niektoré veci tak rozjímať, tak trošku si stráviť. A ja som si tak uvedomil pri jednom takom povzbudení, v jednom rozhovore, že my sa tak sústredíme, aby sme si už hneď oddychli, aby už skončila sveta omša, aby sme už boli vo svojom tom pohodlí, vo svojej rodine, vo svojej obývačke, na svojom gauči. Ale dajme si také predsavzatie, aj to je jedno z predsavzatí v tom novom roku, že budeme oddychovať v Pánovi. Budeme aj tú svoju únavu, aj tú vyčerpanosť, budeme ako svätý Ján, učeník Pána Ježiša, tí, ktorí budeme mať ako učeník svätý Ján, svoju hlavu položenú na Ježišovej hrudi, na jeho srdci. A možno toto bude vlastne aj taká znovu zotavenie našich síl a potom zrazu pochopíme, že nie sme unavení a budeme cítiť takú silu, budeme cítiť takú radosť, pretože duchovné veci človeka majú osviežiť, posilniť a pozbudiť. Aj dnešné Božie slovo, aj dnešná nedeľa je pre nás takým pozbudením, aby sme vstupovali do Božieho svetla. Aby sme boli v tom Božom svetle. Keď sa tak priamo pozeráme na slnko, tak máme také nepríjemné štípanie očí a nedokážeme sa priamo pozerať do slnka. A pritom vieme, že svetlo, jas slnka je veľmi dôležité preto, aby sme videli. A určite máme lepší pocit, alebo sa tešíme, keď je slnko. Samozrejme, aj keď je mráz, zároveň slnko, vieme, že môžeme ísť do prírody. Teraz síce je taký odmerk, je tak mokro všade, že sa ani nedá ísť bežkami nikde, ani oddychnúť si do prírody, lebo sa to všetko takto topí. Ale slnko nám dáva takú silu, takú energiu. A človek, ktorý je vo tme, tak sa cíti taký plný strachu, plný neistoty a plný takej beznádeje. A dnes, keď čítame to dnešné Božie slovo, tak si uvedomujeme nielen to, že na počiatku bolo slovo, my sa sústredíme na to slovo. Slovo podľa starovekej filozofie, keď apoštol Ján prevzal to slovo, ktoré je preložené do slovenčiny ako slovo, to je logos, princíp života a bytia. Čiže druhá božská osoba Ježiš Kristus sa stal človekom a on je ten, ktorý bol od počiatku. On je ten, ktorý bol to slovo, ktoré je druhou božskou osobou, bol od počiatku, čiže predtým, než všetko bolo stvorené.
Čiže tak, ako sme si hovorili v závere roka, na začiatku roka, že v Ježišovi Kristovi je zmysel všetkého. Zmysel všetkých vecí, nášho života, diania. V Ježišovi je vyvrcholenie všetkého, lebo on je prvý a posledný, alfa a omega. On raz príde súdiť tento svet. A svätý Ján nám dáva aj túto skúsenosť, že ono bolo na počiatku, ono bolo u Boha, a teraz všetko povstalo skrze neho, bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. A teraz prichádzame k tým praktickým dôsledkom toho Ježišovho života na tejto zemi. Čiže v ňom bol život, božský život. Nie ten náš život, ktorý hodnotíme v zmysle narodím sa a zomriem, ale v ňom bol ten život, ktorý nám nebeský Otec dáva v hojnosti a ten život, ktorý nám dáva zmysel života aj cez hranicu smrti. A ten život bol svetlom ľudí. Čiže vidíte, život, myslím si, že keď si spomínam na gréčtinu zoe, tak je to vlastne pripomenutie toho, že ten život je vlastne prenesený do svetla, do tej kvality, že to svetlo nám dáva zmysel, poznanie, skúsenosť. A je to zároveň aj život dobrých skutkov. Ale zároveň je tu ten kontrast, pretože svätý Ján hovorí o tom kontraste, že svetlo je dané do tmy. Ježiš prichádza do tmy. Nášho ľudského nepoznania, nášho hriechu, našej neslobody, nášho otroctva. A to svetlo vo tmách svieti. A tam v tejto vete, bratia a sestry, tak môžeme vnútorne cítiť, že svetlo je silnejšie, že svieti. Že ono nie je také, že je zhasnuté, že iba je dočasné. Ono stále v tmách nášho života, ľudského bytia bude svietiť. A to, čo je dôsledkom toho, že si musíme vybrať, tmy ho neprijali. To znamená tie ľudské srdcia, ktorom je ešte temnota hriechu. A preto, bratia a sestry, si môžeme dávať takú praktickú otázku. Žijeme vo svetle? Prijímame ten božský život, alebo žijeme v tme. Zo skúsenosti života môžeme každý z nás svedčiť, že nedá sa žiť v tme, alebo nedá sa žiť dlho v tme, keď Jánovo formulovanie je jasné, bolo pravdivé svetlo. Nielen pravé, ale pravdivé, lebo Ježiš je pravda, cesta a život. A toto pravdivé svetlo napovedá, že môže jestvovať aj falošné svetlo, že môže jestvovať to zvodné svetlo. Svetlo, ktoré skutočne pribádza šero. Čo to vlastne znamená? Že človek, ktorý žije v takomto zvodnom svetle, myslí si, že je šťastný. Myslí si, že mu nič nechýba. Lebo o najväčšom spadlých anielov vieme, že sa menuje Lucifer a jeho meno je nosiaci svetlo. Aniel, najkrajší z anielov, v pýche stratil nebo. Stratil večný život. A čo je to za svetlo, ktoré napĺňa človeka šerom? Pýtajme sa všetci, aj v tomto vianočnom čase, aj v tejto tme, v ktorej sa nachádza ľudstvo, v tme neistoty, v tme beznádeje. Možno hľadať nádej mimo Krista? Kde hľadaš nádej? Kde hľadaš zmysel riešenia svojich problémov? Mimo Krista alebo v Kristovi? V ňom bol život. Prijal si tento život. Svätý Ján môže hovoriť o jednej dôležitej skúsenosti. Svätý Ján hovorí o slove, ktoré sa stalo telom, hovorí o tej pravde, o videní Boha, lebo on bol na hore Tábor. A on zažil Ježiša v sláve neba. Preto môže hovoriť, že my sme uverili v jeho meno, my sme videli jeho slávu. Čiže mimo Krista niet nádej, niet života mimo Krista. Keď aj strácame blízkych ľudí, tak si uvedomujeme, že to nie je zánik, to nie je ničota, prázdnota, ale to je prechod do večného života, prechod do života v plnosti. V ňom bol život. Áno, existuje aj život mimo Krista. Lebo človek môže oklamať seba samého, že v tom zvodnom svetle hriechu povie si, že život je dobrý a pekný. No najťažšie je usvetiť človeka, že žije v tme. A to je také zaslepenie, to je taká clona, ako keby mal v srdci.
Veľakrát aj taká clona nahovárania si niečoho, že človek má v srdci nejaký predsudok, že človek si niečo zlé myslí o tom druhom, že človek si myslí, že robí dobre, že človek je presvedčený o tom, že takto má byť, že takto všetko zvládneme, o opatreniach, o všetkom, čo sa teraz deje. Predstavme si výbuch atomovej bomby. Najlepšie pochopíme to zvodné svetlo hriechu. Vybuchne atomová bomba. Hirošima a Nagasaki, videli sme to aj na, bolo to natočené, obrovské svetlo, obrovská žiara, obrovská energia, hríb, ktorý niekoľko desiatok kilometrov rozšíril ničiacu vlnu a spôsobil ničivú radioaktivitu, že do 50 kilometrov všetko živé bolo postihnuté, poznačené, vlna, tepelná energia a tak ďalej. A teraz si povieme, že áno, chvíľočku zakusujeme obrovské svetlo. Povedali by sme, keď vidíme na videu, aká obrovská žiara, všetko je prežiarené. Ale tá žiara toho svetla nás stojí život. A také žiarenie zabíja. Iba Kristus, ako hovorí evangelista Lukáš, ktorý je svetlo, ktoré vychádza z hora, je pravdivým svetlom, ktoré dáva život. Nie len pravým, ale pravdivým svetlom. Lebo človek musí rozlíšiť, čo je pravé a čo je umelé svetlo. Lebo každý zvodný jas bledne pred životodárnou žiarou Spasiteľa Ježiša Krista. Koľké životné príbehy, bratia a sestry, poznáme, mohli by sme hovoriť svedectva svojho života, mohli by sme hovoriť o obráteniach, ako sme si to včera hovorili, že aké je veľmi dôležité obrátenie, aké je veľmi dôležité osvietenie svojho svedomia, lebo toto je najväčší zázrak, toto je najväčšie uzdravenie, toto je najväčšie prijatie daru Vianoc, keď Boh premení moje srdce, keď uzdraví moje srdce, keď sa zrazu nájdem vo svojej úbohosti, vo svojej ľudskej biede, vo svojej hriešnosti, keď si to jasne pomenujem pred sebou, keď nehrám divadlo ani sám pred sebou, pred tým druhým, poviem, som slabý, úbohý hriešnik, potrebujem tvoju pomoc. Nie je lepšie byť v tomto svetle a povedať si, som slabý, potrebujem pomoc. Alebo nie je to lepšie, keď si dám povedať a poviem, vieš čo, mýlil som sa. A najhoršie je také vnútorné presvedčenie, ja všetko robím správne. Aj keď niekomu ublížim, ja som nikomu neublížil, lebo ja mám pravdu. A tak ďalej. Koľkokrát si ospravedlňujeme tie mnohé svoje konania a skutky, keď iným ľuďom ublížime, keď sme niekedy taký tvrdý, arogantný, nepripustíme si toho druhého človeka. A to, čo Vianoce nám dávajú ako najväčšie posolstvo, chýba nám tá dobrota srdca, taký vnútorný pokoj srdca. Čiže my máme tých ľudí, ktorí sú napríklad v napätí, v nervozite, v nepokoji, upokojovať. Ale my ako môžeme upokojať, keď sme tiež v napätí? Sme takí podráždení. Prečo sme podráždení? Keď mali by sme prijať Kristov pokoj. A nezabudnime záverom tohto Božieho slova, čo je veľmi dôležité. My dnes žijeme globálny svet. My už nemôžeme byť takí, že si povieme, tak my sme kdesi na Slovensku, Maďari sú kdesi na juhu a Poliaci tam hore a my máme svoju rodinku a my si žijeme svoj život, ja mám svoju rodinku a ja si tak budem privatizovať to svoje šťastíčko. Nie, celý svet buď sa bude nachádzať vo svetle, v Kristovom svetle, alebo sa bude nachádzať v tme. A neexistuje niečo medzi tým. Existujú len dve zoskupenia, Božie zoskupenie a Satanovo zoskupenie. Strana detí svetla a strana detí temnoty. Kde patríš ty? Kde patrím ja? Nie je možné sa zmieriť s nepriateľom. Nie je možné vytvoriť s ním pakt. Nie je možné slúžiť dvom pánom, hovorí nám Pán Ježiš. Nemôžeš slúžiť, pretože budeš jedného milovať a druhého budeš nenávidieť. A tieto slova nášho pána sa nám majú vriť do pamäti, lebo aj po ovoci ich poznáte. Nie podľa zbožnosti, nie podľa toho, že si v kostole a ten druhý tu nie je, ale nie podľa toho, že príjmaš Eucharistiu, ale po ovoci ich poznáte. Aké je ovocie tvojho života? Dobro, láska, spravodlivosť, oslobodenie od závislosti, život v čnostiach alebo život v nerestiach, život v strachu alebo život v radosti a v nádeji. A dokonca pán hovorí, kto nie je so mnou, je proti mne. Čiže nemôžeš byť neutrálny,
My sa musíme rozhodnúť, bratia a sestry, buď sa rozhodneme pre Ježišovu pravdu, buď sa spojíme s Kristom vo svojom srdci, alebo budeme hľadať iné svetlo, zvodné svetlo, pochybné svetlo. Bratia a sestry, prosme Pána Ježiša, aby sme sa k nemu vrátili, aby sme budovali jeho kráľovstvo tam, kde on vládne, kde vládne Kristus, vládne pokoj, vládne harmonia, vládne spravodlivosť. Tam, kde Kristus nevládne, je tyranom Satan a on ničí všetko, ničí všetky vzťahy. Ničí dobré vzťahy, ničí cirkev, rozdeľuje cirkev, rozdeľuje nás v spoločenstvách. To nie je dielo Ducha Svätého, to nie je Božie dielo. A všetko, čo sa deje okolo pandémie, to nie je Božie dielo. A to nie je len nejaká epidémia, ktorú nazveme, že to je len nejaká choroba, nákaza, ktorá prejde. To je skúška ľudstva. Skúška našej viery. Ako často zdôrazňujem, obnaženie nášho srdca a očistenie nášho srdca. Či bude Kristus vládnuť v našom živote aj cez prekážky, aj cez ťažkosti, alebo niekto iný. Buď sa rozhodneme pre slobodu s Kristom a v Kristovi, alebo pre tyraniu. A vieme, kto je za tyraniou. Knieža tohto sveta. Pane Ježišu, chceme sa znovu k Tebe vrátiť. Ty si kráľom nášho srdca, Ty si kráľom našich srdc, Ty si kráľom našich rodín, Ty si kráľom našej spoločnosti, našej vlasti. Vyhlasujeme Tvoju suverenitu v našom živote, vyjadrujeme Tvoju vládu vo svojom živote, vyhlasujeme ťa za kráľa, aj Tvoju najsvetejšiu Pannu Máriu za našu kráľovnu. Iba Tvoj projekt je jediný, ktorý môže fungovať v tomto svete. Všetko ostatné pominie, všetko ostatné spôsobuje zničenie ľudskej civilizácie, dobra a dobrých vzťahov. Pane, znovu sa podriadujeme Tvojej božskej moci. Prijímame Tvoju autoritu a zriekame sa hriechu, zriekame sa zlého ducha, zriekame sa všetkých jeho skutkov, všetkých jeho pokušení. Veríme iba Tebe, lebo Ty si pravda, cesta a život. Ty si život a život je svetlom môjho života, život je svetlom ľudstva. Práciu rodín, cirkev, rodine. Naďalej vás pozbudzujem, aby sme zostávali v tejto vianočnej radosti, v tomto pokoji, ktorý nám dáva Pán a tešme sa z každej chvíle, keď môžeme byť s Pánom a nielen vstupujme do svetla, ktoré nám dáva život, ale zostaňme v tomto svetle a potom sa ukáže aj pravda o našom živote.